Čaute, približne pred 2 rokmi ma dobehla myšlienka, nad ktorou premýšľam dlho, niečo, čo ja volám mužský svet, vnímanie mužov, to, kto muž je, kto muž nie je, čo by muž mal, nemal. A naozaj som za posledné 2 roky začal zhromažďovať knihy, prednášky, rozprával som sa s rovesníkmi na túto tému, s mladšími mužmi, so staršími mužmi. Nehovoriac o tom, že ja 15 rokov vlastne sa venujem tínedžerom a mladým mužom a za dlhú dobu z toho mám vždy nejakých mentorov starších, ktorí ma vedú. Ale posledné 2 roky to je naozaj intenzívna záležitosť a naozaj som začal veriť tomu, že to je niečo, čo táto spoločnosť potrebuje a v čom sa môžeme posunúť ďalej. 21. júla 2013 som založil facebookovú skupinu 300, čo bol vlastne taký štart toho, nad čím som dlhšie premýšľal. 300 totiž to nie je facebookový profil, ale 300 je myšlienka hnutia, myšlienka mužskej komunity, ktorá verím tomu, že sa môže pretaviť nejak a ešte o tom budete počuť snáď, možno sa stanete súčasťou toho hnutia, ktoré verím, že tu má byť a že má tu svoje miesto. Ale k tejto facebookovej skupine, na ktorej ste, je to virtuálna podoba niektorých myšlienok, na ktoré som prišiel, nad ktorými premýšľam. A 21. júla sme teda to otvorili a pozvali sem prvých ľudí. Dnes je nás tu 80, 140 ľudí, je tých, ktorí to tu aj čítajú. 40 sa tu nenašlo, alebo proste ich to nezaujíma. V každom prípade je tu za ten rok asi 234 príspevkov, z toho nejakých 130 mojich, približne 100 vašich. Nazhromaždili sme obrovskú kopu videí, prednášok pre mužov, týkajúce sa mužského sveta, všelijakých linkov, rôznych ankiet, ktoré sme robili. Za to všetko vám ďakujem, za vašu aktivitu. Ale nechcem, aby to zostalo len pri tom. Hovorím, táto virtuálna podoba tej myšlienky 300 zďaleka nie je všetko. Facebook je virtuál, je pre mňa veľmi malo reálny. Chceme ísť ďalej a ja chcem ísť ďalej. A ďalšia vec, ktorá sa nám podarila, za tento rok je taká vetva alebo taká podskupina tej myšlienky 300 a to je niečo, čo voláme 300 hrmených. Je to mužský kruh alebo mužská komunita, skupina mužov, 10 uzatvorená, ktorá sa stretáva raz mesačne, aby spolu debatovala a neviedla len také akademické reči, ale stále je tá téma tej debaty niečo, čo je nejakým spôsobom hraje úlohu v našich životoch alebo v našom premýšľaní. Takže sa rozprávame, môže byť tam téma práca, môže tam byť téma rešpekt, môže tam byť téma výchova, môže tam byť téma peniaze, môže tam byť téma, ja neviem, čokoľvek, čo si zadáme dopredu, stretneme sa na jednom mieste, ľudia nad tým dopredu premýšľajú a potom sa muži na ferovku rozprávajú. Každý tam má, je to kruh, každý tam má rovnaký hlas a každý sa môže k tomu rovnako vyjadriť. Sú to veci, ktoré nás navzájom posúvajú. Je to princíp rovný sebe navzájom. A ani to nie je všetko, ale toto som vám chcel predstaviť ako 300 hrmených, nejaký taký koncept, ktorý otváram aj pre iné ďalšie miesta. Ak by ste o tom chceli vedieť viac, môžem k vám prísť, môžeme také niečo naštartovať vo vašom meste. Ak to chcete rozbehnúť niekde na východe, ja som ochotný aj dochádzať ku vám pravidelne raz mesačne, aby sme také niečo naštartovali a urobili aj vo vašom meste, lebo muži sa nabíjajú energiou medzi mužmi. Každý muž potrebuje mužskú spoločnosť, či si introvert alebo extrovert, ja som o tom presvedčený. A takéto debaty ťa môžu posunúť trochu ďalej, môžu ťa inšpirovať. Mne to tak robia. Nám to funguje 8 mesiacov, nemám lepší dôkaz na to, že to zafungovalo a že to je dobrá vec. Takže 300 hrmených je jedna z tých myšlienok, ktorú som pod 300 rozbehol a je toho o mnoho viac. A ja verím tomu, že sa jedného dňa možno stretneme na konferencii nejakej pre mužov, možno sa stretneme na nejakých prednáškach, možno sa stretneme pri nejakej konkrétnej pomoci, kde sa muži zmobilizujú a urobia niečo pre ľudí, ktorí sú v núdzi alebo v nejakom nebezpečenstve. Možno sa stretneme na nejakom víkende pre otcov a synov, možno sa stretneme niekde na nejakých meditáciách, možno sa stretneme niekde kdekoľvek, konferencie, možno sa stretneme na našom webe, ak aj toto vyjde a možno rozbehneme nejaký taký portál. To všetko je hudba budúcnosti, len som vám chcel povedať, že 300 nie je len Facebook a my nekončíme, práve že začíname. A 300 je komunita mužov, ktorí chcú premýšľať o tom, čo to znamená žiť reálny život muža, ktorý sa počíta. Pozor, 300 nikdy nebude o tom, čo to je dokonalý muž, 300 nebude hľadať dokonalého muža, 300 bude hľadať muža, ktorý si uvedomuje sám seba
a chce ísť ďalej a bude na to používať všetky možné prostriedky. Ďakujem, že ste videli toto video a snáď sa vidíme. Ak máte akúkoľvek myšlienku pre spoluprácu, dajte mi vedieť a ideme do toho. Začínajú sa veci, ktoré verím, že prinesú nejaký osoch. Majte sa pekne, vidíme sa snáď. Čaute.